Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa programu GeoGebra. Dnes sa naučíme kresliť štvorec. Vyberieme si úsečku. Teraz si nakreslíme kolmice. Klikneme na úsečku, presunieme kolmicu a môžeme vytvoriť kolmicu aj na druhej strane cez bod B. Teraz kružnicu danú stredom a bodom. Začneme kružnicu v bode A a polomer bude veľkosť úsečky AB. Ďalšiu kružnicu urobíme so stredom v Bčku a polomer bude opäť veľkosť úsečky BA. Tu máme priesečníky. Tu bude bod C a tu bude bod D. Zoberieme si mnohoholník. Nemusíme tú stranu CD dokresľovať. Urobíme to hneď pomocou mnohoholníka. Spojíme AB, BC, CD a vrátime sa ešte do Ačka. Tie kružnice môžeme schovať. Môžeme aj kolmice dať preč. Môžeme schovať tie strany. Teraz klikneme na uhol, vyberieme uhol, klikneme dovnútra. Ešte popresúvame tie nápisy a vidíme, že to je naozaj štvorec. Všetky uhly sú 90 stupňov a strany sú rovnako dlhé.